Kancelária Realitné očko vám ponúka na predaj novostavbu rodinného domu v obci Kokošovce. Tento moderný štvorizbový rodinný dom sa nachádza len 10 minút od mesta Prešov. Svojou veľkosťou a priestrannosťou ponúka nadštandardné bývanie v tesnej blízkosti prírody. 129 m2 užitkovej plochy, 3 spálne a tá hlavná má aj svoju kúpeľňu, je kompletne vybavená a má aj vlastný šatník. Spálne sú nepriechodné, čo vám zaručí maximálne súkromie a zároveň má každá aj svoj šatník. Slnečné lúče južnej strany dodávajú spálni príjemnú atmosféru. Dom disponuje presvetlenou obývacou miestnosťou spojenou s kuchyňou. Pri realizácii tejto stavby sa kladol dôraz najmä na kvalitu a nadčasový dizajn interiéru. Materiály a zariadenie boli dovezené z ďalekého Turecka. Pridanou hodnotou nehnuteľnosti je aj krb. Zdá sa vám táto ponuka až príliš dokonalá? Tak sa príďte presvedčiť na vlastné oči. Vaše realitné očko.